Drahí moji internetoví priatelia, niektorí z vás po prezretí mojej internetovej stránky, ktorá má názov www.cestazdravia.eu, sa ma pýtate, čo je to cesta zdravia autoterapiou. V krátkosti by sa dalo povedať, že je to jednoduchá, lacná a účinná metóda na udržanie dobrého zdravia až do vysokého veku. A je to tiež prevencia v širšom ponímaní, ale aj forma znižovania napríklad nadváhy a v prípade potreby zlepšenie zdravotného stavu, hlavne pri chronických ochoreniach. Tu je potrebné ale zdôrazniť, že nenahrádza klasickú lekárskú starostlivosť. Cesta zdravia sa skladá z dvoch častí. Tá kratšia má za cieľ prakticky okamžite zlepšovať zdravotný stav, ale tie výsledky sa obyčajne dostavia po 3 až 4 týždňoch. Dlhšia etapa zabezpečuje jednak udržateľnosť dosiahnutých zdravotných výsledkov, prípadne ich zlepšenie. No keď som vám to takto ako v krátkosti vysvetlil, tak ja vás aj pozývam, vás všetkých, ktorí máte záujem, ktorým skutočne záleží na vlastnom zdraví, na túto cestu zdravia, na spoločnú cestu zdravia, na ktorej sa budeme riadiť jednotlivými, v niektorých prípadoch stáročiami overenými skúsenosťami. Týchto bodov v prvej etape je 7. No a teraz si povieme, ktoré sú to. Poprvé, musíme okamžite obmedziť konzumáciu cukru, soli, mastných jedál, udených výrobkov a obmedziť tiež aj alkohol. Po druhé, je nevyhnutné výrazne obmedziť konzumáciu priemyselne spracovaných potravín a zdôrazňujem aj prestať, ak fajčíte, tak prestať fajčiť. Po tretie, uprednostníme pitie čistej vody pred rôznymi sladenými limonádami a neviem, čo sa ponúka. A do tú pitnú čerstvú vodu, čistú vodu piť v 3-decových pohároch minimálne 4-krát do obeda a 2-krát po obede. 4. bod sa týka bylinkového čaju. Doporučujem piť bylinkový čaj, najlepšie žihlavový alebo pupový, a to po dobu 2-3 týždňov. A pokiaľ možno, tak po raňajkách, tak aby to bolo ako pravidelne, za šálku. 5. bod, denne absolvovať by sme mali a musíme 30-minútovú prechádzku v zrýchlenom tempe. 6. bod, minimálne 1-krát mesačne navštíviť maséra na terapeutickú masáž. 7. bod, musíme sa naučiť aspoň šťastie ovládať depresia a stres. Ja viem, priatelia, že toto všetko poznáte, toto viete, že by sme mali a tak ďalej. Nájdu sa možno aj takí, ktorí si nevedia s jednotlivými bodmi poradiť, alebo sa im nebudú im rozumieť napríklad. Tu ja vám ponúkam takú bezplatnú konzultáciu na vysvetlenie, a ako to dostať do života, do každodenného života, do praxe. Podrobnosti na kontakt nájdete na stránke,
ktorú som hovoril, www.cestazdravia.eu. Ešte na záver vám tohoto krátkeho videa poviem, alebo pripomeniem, že štatistiky sú neradostné, pokiaľ ide o zdravie. Slovensko patrí, a to vy dobre viete, medzi krajiny, ktoré sú na konci, pokiaľ ide o európske štáty, v oblasti zdravia obyvateľov. Ja som presvedčený, že je to hlavne tým, že sme si zvykli zverovať svoje zdravie iba iným, alebo hlavne iným, napríklad lekárom, liečiteľom a podobne. Zabudáme, že za svoje zdravie sme zodpovední hlavne my sami. A zabudáme aj na to, že my sme dostali do vienka už pri narodení schopnosť nášho tela na samoliečenie, hovoríme tomu aj autoterapia, je to to isté. Takže využijeme túto možnosť, ktorú sme dostali do vienka od stvoriteľa, nášho stvoriteľa, ak niekto chcete, tak prírody, vesmíru alebo čokoľvek inej dimenzie. To si tam doplňte, ako vám vyhovuje. Ja som presvedčený, že aktívnym prístupom ku vlastnému zdraviu pomôžeme sebe, svojim blízkym a priateľom. Priatelia, prajem vám všetkým dobré zdravie, bez ktorého je všetko ostatné, dá sa povedať, že je úplne zbytočné. Dobré zdravie.